Ahoj, vítam ťa pri ďalšej časti z hry Call of Duty World War 2. V minulej časti sme prežili a vyhrali bitku v Ardenách a dnes 27. decembra 1944 nás čaká misia prepadnutie, ktorej prepadneme nemeckú základňu. Poďme na to. Pearson's gone to a dark place. I can feel myself getting dragged down with him. But I gotta stay sharp if I'm gonna make you proud, brother. Vasa, bitte. What's he want? Vasa, bitte. Here. God damn it, what are you doing, Zussman? Lay off, Sergeant. What's that? Huh? How's that, huh? How's that work for you? Much better. You son of a bitch. Sergeant. Hey, you stay out of this. Hey, stop! Mitchison! He's not worth it! Daniels! Don't crowd. Why'd you run? You must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us. Give me that. The fuck's this say? These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks 5 miles north of here. If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine. Well, ain't that something, Fritz? Enemy trucks with explosives will be coming through here soon. We can't let them get to the Rhine. Pearson's ordered us to block the road by bringing down these trees. Where the hell is Pearson? Probably in some hidey hole with the detonator. And his whiskey. You know what else gets you drunk? Hypothermia. Not if we keep moving. Siles, you with Pearson's group. Just my luck. Daniel Zussman, you come at me while I set the final charge. Then we ambush the trucks. Will do. Takže Nemci chcú odbuchnúť posledný most pred riekou Rín v Remagene. A my im to musíme zabrániť. Takže im ideme prepadnúť ich leteckú základňu, ktoré uhrývajú tú nálož. A musíme ju zničiť. Pretože my sa musíme dostať k rieke Rín. Teraz ideme zaujať bojové pozície. Ešte k tomu aj spln. No, krásny večer. Ja som tu. Á, signál. Už idú. Ja viem, že som najlepší. Zussman. A ty si tu. Hlavne, aby nás nevideli. Nesmieme to pokašľať. A koľko ich tu ide? Ja som minulej časti povedal, že im to vrátime. Teraz je perfektná príležitosť. Ajajajaj, je to tu. Je to tu. Ideme na to. Máme tu texaský masaker barom. Tak. Oni vyskakujú stajalto. OK, prebijam, nabijam, zabijam. Ideme na to. Im nejako dlho trvá, kým ich zabiješ. Reálne im strelím do hlavy a oni stále žijú. Tak ideme sem. A nemôžem ísť sem, tu ešte niekto je. Tu je ešte jeden. Nesem zomrieť hlavne. Sa radšej nahilujem. Idem sem. Ahoj. Tam je niekto ešte. Ešte niekto. Tu sú ešte. Dobre, idem tam radšej normálne, pretože takto ich tam veľmi netrafím. A krásny výbuch. Hodíme im tam granát. Nikoho nezabil, zaujímavé. Ideme tady alto. Ešte tu je. A mal som posledný kill. S
Skvelé. Som na seba hrdý. No super. Tak a nasadáme a ideme. Coming through the gates at 0300. Find a high vantage to cover our assault so we can take out those last trucks. Hey, keep it quiet and watch for patrols. Let's move. Tak ideme na to, Zusman. Ideme sa infiltrovať. Ale potichu. Aby nás nikto nevidel. Pekný parkour za smen. Takže musíme sa dostať buď sem, alebo sem, aby sme kryli Pearsona s našou prvou pešou divíziou. Semka sa sem dostane, alebo nie? Je to stealth mission a máme milý killy používať. Sa rimovalo. Teda sa tam nedostaneme, takže našou jedinou možnosťou je tento kanál. Ja viem, že to smrdí, Zosman, veď je to predsa kanál. Sme tu. Už nikto nás nesmie vidieť. Tak. A ideme one shot, one kill, boom! Pekne ste zafarbili toto vaše lietadlo. Zoberiem si náboje. Ideme tadialto alebo tadialto? Asi by som radšej šiel tadialto a nikto o nás nič netušil. Lekárnička. Tak. To. Tak môžeme zabiť base commandera, ale ja si myslím, že po ňom si príde smrť sama, takže nebudeme riskovať našu misiu. No kde si zasmen? OK, je tam. Dobre, nás niekto videl. Ale nestihol nič povedať. Už ani nič nepovie. No už sú v pozore. Už sú v pozore. Už niečo tušia, ale nech sú vyvolať paniku. Aby nás nevystrašili. Už niečo tušia. Takže idem opatrne. Ajaj. Čo nás vedia? No čo som si navaril, tak to aj zjem. Ale už sme tu každopádne. Takže ideme rýchlo na to. Tak, už som hore. Dobre, takže už príde Pearson. Už je tu. Haha. A začína vyvražďovanie Aricov. Haha. Jeden dole, druhý dole, tretí dole, štvrtý dole. Teraz sa musím prebiť zbraň. A pokračujem. Ale koľko ich tu je, keby na to čakali? Keby čakali, že niekto prepadne, možno mal niekto tušenie, alebo niekto má jolandine schopnosti predpovedať budúcnosť. No čo, toto nevidú žiadne snajpery. Zero tam podozrivo, ticho. No tak s týmto autom nemôžu odísť. S týmto autom nemôžu odísť. Tam majú tú nálož. To nie je nikto? A už sú tu. Už sú tu. A zasmer ho dal dole, nedal. Vyzeral to jak presná strela do tváre. Tu sú. Tu sú. Tu je ďalší. Kde sú ešte? Tu je. Som netrafil. Tu by tiež mal byť snajper, že? Áno. A tu sú ďalší. OK, tu je ešte kopec. Dobre, zabil som ho. OK, poďme. Jej, špikačka! Uhú!
Bolo skvelé. Takže musíme sa dostať k tej veži. Ajajaj. No ale nemám žiadnu inú zbraň okrem snajperky. Nejaká iná by sa hodila. Vajcošot. Ja ho nezabil vajcošot, veď to je moja špecialita. Pekne. Nejakú zbraň som potreboval. SMT-40, to sa hodí. No trochu viac nábojov by sa v nej hodilo. Tak. Ajajaj, no tak ich tu teda je. Skade sa ich tu toľko nabralo. Tak, najúvam sa. A ideme. Aj viem, pre 40 radšej to majú viacej nábojov. Tu sú, tu je ich veľa na kope. Toto je ideálna príležitosť vyhľadiť túto rasu. Ale nie, nebudem tu nejaký rasista. Nemci takýto neboli, takýto bol len Hitler. A oni proste pre ňa museli bojovať. Nemali na výber. A toto tu je predsa len Wehrmacht. Hej, nemecké letectvo, takže oni už vôbec za nič nemohli. Mama, tu sú ešte náboje. Mám ďalšie náboje, tak to je. Nic sa ti hodí viac nábojom, tam hodím granát radšej. Tu je Styles, ajajajajajajaj. Tu je niekto ešte. Prepáč za smenu, pokiaľ som ťa trafil. Náboje. A je ďalší granát, tu už musí aspoň niekoho zabiť. Je žiadny samovrach, nešiel u granátu, nevadí. Dobre, poďme teda o to. A je tu niekto. Máme ho. Pokračujeme vpred. Ešte tu je niekto. Aj tu je niekto. Dobre, ideme. Ideme kryť Pearsona. Povedal smer. Ale pohni si, Zussmann. Sa na nikoho nečaká. Ale my sa nestretú schodom. Tu je niekto. Dobrý večer. Požičam si len 42 a pokračujeme po vyhľadzovaní. Búm! Krásny výbuch. Krásny. Tuto sú. Aj, je tu tank. Je tu tenčík. Ale rýchlo, ešte čo najviac za dole. Čím nás netrafí. Dobre, raz nás trafil. Ešte žijeme. Pohodička. No a tak to je v ríti. This is bad. Jewish POWs. Don't get off easy. Stay calm. It'll be okay. It was close. Okay? They captured Zussmann. I'm sorry about your buddy, but we need to hit that last truck now. No. No, you're not going anywhere. Zussmann was captured. Listen, come first. I can't leave him. Zussmann, idem si po teba. Jeho mi už nikto nezoberie. Žiadny ariec mi nebude kráľ môjho kamaráta. Ale aká je šanca, že Zussmanna práve zoberú, keď on je žid? Jaké drifty. Poľa Need for Speed ideme. To je nejak veľmi rýchle auto toto. Nejak veľmi rýchly jeep. A nejak veľmi odolný jeep to je. Lebo to má životov jak Iron Man. A silu to má ešte väčšiu. Ale nikto ma netrafí. Ojojoj. Vypadni mi z cesty. Tak, vyhýbať sa strelám. A tu je jeden. Ojojoj. Ale dobre drifty tu robia. Ten normálne preletel cez o mňa. Vypadni.
A to musíme chytiť. Musíme zachrániť Osmana. Nie, nie, nie! Sakra. Tak, táto zbraň je moja. Táto zbraň je moja. Ale nie. Nie je moja. Choď preč. Najdi si inú. Daj mi pokoj. Tak. Tak. Good night. Sleep well, my friend. To by trafiť ešte. O, tak. Tak nič no. Usman, poď sem. Poď sem. You disobeyed a direct order. Then I guess you better court-martial me. Desertion is a capital offense. So maybe I should just do us all a favor and finish the job. Sergeant! It's over. You got no place in my platoon. Get him out of my face. It's gonna be okay. We'll get you patched up. You did everything you could. Ich bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Hier und separat. Lose the tags. Lose them. They're after Jews. Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi-Stuckscheißer. Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick dich. Zeig sie mir! We're Americans, period. Verfrachtet sie alle auf den Zug! Wohin bringst ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun! It's been 8 weeks since Usman was captured. I'm trying not to lose hope. Sir, tell me they found Zussman. I wish I could, son. Pearson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine. Kasserine? You got it all wrong, Private. Pearson was ordered to retreat, but some of his men were trapped in the pass. Couldn't bring himself to fall back without them. But he ended up just losing more trying to save him. He's never been the same. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside. Am I looking at a court-martial, sir? Wouldn't reflect too good on the army to punish the soldier who accelerated the whole damn war effort. That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in
and locating the last bridge across the Rhine. Might even be a Bronze Star in your future. You're a bona fide hero. Welcome home, Red. From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal? Yes, ma'am. You all right there, Red? We gonna talk or we gonna hunt? You should be proud. You ruled your fear, you held your own. Nothing more you can ask of a man. It's the best feeling in the world, ain't it? Facing down hell and coming home a bona fide hero. Red? You're a bona fide hero. To the end? To the end. I've been discharged. Worse than that, the Krauts captured Zussman. But I ain't giving up on him, even if I got a ticket home. Úspešne sme infiltrovali základňu, ale Zussmana sa nám zachrániť nepodarilo. Od konca hry nás už ďalej jedna misia, takže vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite zanechajte na tomto videu like, prípadne odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!